Obraz je ako priestor pre pôsobenie energií, farebná dynamika i upokojenie tvarov, tvorba ako hľadanie procesuálnosti, ale aj odľahčené zachytenie človeka ako alchymickej nádoby plnej tajomstiev. To je len niekoľko momentov, ktoré kolorujú ojedinelú výtvarnú tvorbu Fera Kuča. Jeho maľby sú naozaj tým povestným mostom spájajúcim ľudí, ochotných sa navzájom rozprávať, počúvať, dotýkať a najmä tolerovať. Zaujímavé na človeku je to, že je to vlastne, sme bytosti, ktoré sú akoby alchymickou nádobou. Vlastne človek ako bytosť je transformátor, ktorá môže energie meniť. Od takých tých horúcich, dalo by sa povedať pekelných, to vystupuje niekde vyššie, kde to človek môže meniť na svetlo alebo na nejakú inú energiu. Tak je to taký cyklus abstraktných figúr, kde vlastne tá energia, aj tá maľba ide z dola nahor. Zjednodušene povedané, tu dole sú tie horúce pekelné energie, transformuje sa to v tých úrovniach rôznych, kde človek vedome musí spracovávať svoje bytie, až to dostáva nejaký abstraktnejší, geometrickejší tvar, usporiadanejší. Tu je to také amorfné, tvary sú amorfné, ide to do geometrie, až do určitého ornamentu, je to usporiadanosť. To je vlastne to, čo je v tých abstraktných štvorcoch, že z toho plynutia, z tej textúry, to ide do geometrických tvarov, ako usporiadanejšie bytie. Potom sa to spätne môže rozpúšťať. Človeka väčšinou k hľadaniu privádzajú určité tlaky, vlastne problémy v živote. Takže mňa tiež nejaké vnútorné tlaky, možno nejaká bolesť priviedla k hľadaniu toho, aké to má všetko zmysel a čo je základom skutočnosti. Takže tomu som sa venoval. A došiel som vlastne až na hranicu foriem, prázdna, čo už nie je možné zobraziť priamo v umení. Ale na tom pomedzi je tá procesuálnosť, že človek zistí, že celé bytie sú procesy, je to nestále a za tým všetkým je niečo stále, ale to sa nedá vyjadriť v umení. Aspoň nie priamo, dá sa to sprostredkovanie, ale nie priamo. Takže ja v obrazoch sa snažím zachytiť tú procesuálnosť, tú premenlivosť, že bytie je tok, niekde niečo vytvoríme, vznikne nejaká forma, potom sa zase rozpúšťa. Vlastne uvedomiť si, že to nemusí to byť bolestivé, nemusíme to nazývať ani smrť, ani koniec. Je to len proces a také odľahčenie z toho. Autorová maľba je aj miestom skúmania po zmysle vecí, ale aj nachádzania vlastného miesta vo svete. Hlavnou otázkou, ktorú som riešil v tých rokoch vnútorného bádania, bolo, aký to má všetko zmysel, že tu vôbec niečo je, že sme tu my a prečo niečo robiť, prečo sa hýbať, malovať, prečo chodiť, prečo dýchať. A tá odpoveď sa nedá veľmi sformulovať, ale je to taká ľahkosť. Je to ľahkosť, ktorá je to o slobode, o tom, že nemusíme, ale môžeme. Vôbec nič nemusíme, ale môžeme. Aj keď to v bežnom živote prežívame pod tlakmi, ale keď ideme hlbšie, tak zistíme, že je to o slobode. A potom to človek nerobí z donútenia, z tlakov, ale pre tú ľahkosť zbytia. Je to o ľahkosti zbytia, o tých procesoch, o tej alchymii života, že proste môžeme meniť energie, či už smerom do tmy alebo k svetlu. Vlastne keď som začal po veľkej kríze všestrannej, tak sú také tmavé tie prvšie veci, ešte tam tej tmy viac a to svetlo tak tam začína prenikať. Aj keď už vnútri bolo, len ešte sa mi to nepodarilo tak dostať do obrazov. Tiež mám veľmi silnú skúsenosť s tými tlakmi nutnosti a s rozpadaním štruktúr. No a čím ďalej, viac toho svetla tam je a myslím, že to nakoniec skončí všetko v tom svetle. Jednou z najkrásnejších vecí, ktoré môžeme zažiť v tomto byti, je premostenie medzi dvomi bytostiami, keď nastane spojenie.
to, čo som videl z druhého brehu, ako je jedna z vecí, ktoré tento život ako robia hodnotným, je premostenie medzi dvomi bytostiami. Vlastne, čo sa týka komunikácie, a platí to aj pre umenie, takou najhlbšou formou vzťahu je zdieľanie bytia. Je to neverbálne, je to len spoločná prítomnosť, je to bytie v jednej existencii, v jednom priestore. Potom taká nižšia, ale výborná úroveň je komunikácia medzi divákom a obrazom, medzi mužom a ženou. Tam už je to také rozohranejšie. A potom tretia fáza je ignorancia medzi ľuďmi, medzi vecami, prostredím. Ale to tiché zdieľanie, to je to najhlbšie aj v umení, aj vo vzťahoch. Výtvarné vyjadrenie týchto vecí je príjemné pozorovať pre mňa, ako sa to dá vlastne vyjadriť, ako sa to zhmotní. Bo človek nesie v sebe určité veci a je príjemné pozorovať, že dostávajú telo, že sa materializujú, hej? Že sa narodia do fyzického priestoru. Samozrejme, že majú dušu teda nejakú, či už lepšiu alebo slabšiu. Ale je to pre mňa príjemné a niekedy aj zábavné, lebo tvorím alebo pozerám sa na tvorbu, keď to vzniká. Nie som ten typ, ktorý si naplánuje obraz a naplánuje, čo tam bude, proporcie. Ja vychádzam z pocitu. Mám nejaký pocit, možno, že je to trošku aj myšlienka, ale pocit, niečo, čo cítim, čo prežívam. Stav bytia. Ten stav bytia, natriem si podklad a viem, čo chcem vyjadriť, ale neviem vôbec, jak to bude vyzerať. Niekedy sú tam veci, že povedzme aj na objednávku veci, tak tam je to trošku programované, ale najväčšiu radosť mám z pozorovania toho, keď to vzniká samé, keď je zapojená celá bytosť, nielen tá naša vedomá časť, to ego, ktoré je kormidelníkom, ale keď to ide celé samé a človek sa potom pozrie, že aké to je fajn, jak to funguje. Maľby Fera Kuča sú originálnou kombináciou niekoľkých techník, vytvárajúcich príťažlivé výsledky. Spája sa v nich netradičná olejomaľba s textúrovým až plastickým reliéfom, ktorých podkladom je plátno alebo drevo. Dynamické kompozície sa stretávajú s komornými meditáciami, ponúkajúce rôzne odtiene emócií. Fero Kučo nie je typom výtvarníka, ktorý si svoje obrazy vopred plánuje. Rozhodujúci je pocit, myšlienka či momentálny stav mysle. Psychológia pôsobenia obrazu je priamo úmerná vynaloženej intenzite umeleckej energie. Ďalšou výtvarnou polohou je originálna digitálna maľba, ktorá nájde uplatnenie v každom obývacom priestore. Výtvarník ju totiž dokáže prispôsobiť charakteru daného interiéru, ktorý získa nezameniteľnú atmosféru.